Ahojte! Opäť som objednávala z Temu, teraz to není taká veľká objednávka, ale aj tak si to môžeme ísť spolu rozbaliť. Takže toto by mala byť košela. Ešte som si to ani ja nepozerala. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Takže, čo hovoríte? Pripnem vám sem aj obrázok, ako to vyzeralo na Temu. Ale som spokojná, páči sa mi. Aj materiál je dobrý, aj farba je pekná. Presne taká, aká aj mala byť podľa obrázka. Tak. A ešte vám ukážem aj nohavice. A potom si to aj oblečiem a môžete posúdiť aj vy, že či sa mi to hodí alebo nie. Toto sú také klasické čierne nohavice. Také rozšírené by mali byť. Uvidíme, ako to bude vyzerať, keď si to celé oblečiem. Ale materiál je dobrý, páči sa mi tá látka. Tak. Ešte som si objednala takúto pečiatku. Môžete vidieť takto. A je tam meno mojej dcérky. Čiže do škôlky na veci môžeme ich orazítkovať. Taká pečiatočka. Tak toto zavrete. Uj, padlo mi to. Takto. A ešte som si objednala takéto papučky zimné. Teplúčké. Sú pekné, mi sa páčia, čo hovoríte? Mám rada takéto všelijaké mašličkové veci. Takže môže byť. Som spokojná. A tu už ma môžete vidieť prezlečenú. Čo hovoríte? Ako to vyzerá? Košela je samozrejme pokrčená. Tu ešte vyperiem, vyžehlím. Ale cítim sa v nej veľmi dobre. A naozaj je veľmi dobrý materiál. A čo sa týka nohavíc, fakt som nečakala, že budú tak dobre sedieť. A že sa v nich budem vôbec dobre cítiť. Som veľmi spokojná. Aj s košelou, aj s nohavicami. Čo hovoríte vy? Páči sa vám to? Ja som úplne nadšená. A ešte si vyskúšam aj tie papučky, či mi budú vôbec dobré. Takto. No. Takže ako môžete vidieť, aj papučky mi sedia a sú veľmi pohodlné naozaj. Príjemné, teplúčke. Pre viac takýchto videí ma určite sledujte, aby vám nič neutieklo. Pa, pa!